to bude môj meno Aďok a dneska to bude oznamovačka. Takže budem točiť jasnec, možno určite aj Pokémon Go. Chcel som vám to ukázať, to Pokémon Go, ale postupom času môžem natočiť Pokémon Go, keď mám novú kameru. A keď ma budete podporovať, tak si kúpim novú kameru a keď ma budete podporovať, teraz som to hovoril, však si kúpim novú kameru. A keď ma budete podporovať, tak bude točiť len čo chcete. Takže napíšte si do komentárov, čo chcete, aby som ja točil. A určite chcem, aby som bol lepší. Aj vy samozrejme. Potom uvidíme, napíšte si do komentárov, aké sú tie videá. A uvidíme postupom času, aké to je. A postupom času môže si kúpiť kameru a tak. A potom si kúpim stojany, tak a normálne veci. A kúpim si aj, čo bude mať dvoje kamery alebo troje. Si kúpim. Niekedy, keď ma budete podporovať, samozrejme, že si to ja kúpim za moje peniaze, ale bude to celkom dobré, lebo budem mať dve kamery vo videách, bude tu až všade zapnuté, ako že sa to bude natáčať, to bude súkromné, ale tu budeme v obývačke vždy natáčať. A tu si dá také svetlá, akože sa tu ide natáčať ako vo filme. Budeme tam, jak keby, ja neviem, jak sa toho rolá, ale jednoducho si to dá také jedny, čo má aj takí youtuberi. Určite viete, má to Exploited, Gogo, Detel a Matej. Tak to si kúpim a tuto to niekde dáme. A možno túto, však tu, nebudete všade, bude to len od natáčania, zažaté to svetlo a nie keď nebude natáčať. Samozrejme, že to bude svetlejšie, lebo sa to natáča. Aj Datel, aj Matej to tak mal, aj Exploited, aj Google. A oni to majú aj v obývačke, všade to majú a ja to nemám nikde, lebo som si to ešte nekúpil. Keď ma budete podporovať, tak si to bude kupovať, kamery, stoláry a takéto bučovo moro. A všade si to tu dám. No, moji bratia si to tu dajú počas natáčania. Si zapneme to svetlo z toho stojanu, čo viete, čo má Datel a Matej, Gogo, všetci youtuberi skoro to majú. Čo ste videli v Borsovom diele, to ste videli. A čo ste nevideli včera, to ste videli. Tak chcete hodiť like Borisovi, čo ste včera videli o tej parochni. Ale bolo to samozrejme dobré, lebo to bol teda taký. Ja som to natáčal my natáčame videá na mobiloch, mojom a sebovom. A vlastne Boris nemá mobil, on dostane až, to vám nechcem hovoriť, to je osobná naša Borisová vec, on vám to niekedy povie. A povie vám, aký má mobil, bude natáčať sám a aký má on mobil a kto je kameraman. A budeme si hovoriť, čo a prečo to kamerujem a samozrejme, že to bude celé dobre, keď sa vám bude to páčiť na obrazovkách, na YouTube kanál môj, môžete si len dať teraz v popisku kanále, teraz
klik. A teraz tu budeme také kamery. No, to bude asi tak za 2 roky, neviem za koľko síce, ale budú tu samé svetla počas natáčania, možno natočiť video na Sebastiana. No, teraz to ešte nemá na plánu, to musíme viac kamier, tak to musíme všade, 2 kamery, ale my ešte nemáme, ale to by sa muselo nejak, neviem, presmerovať alebo čo, neviem, jak sa to volá, to len Sebastian vie, jak sa to volá, on vám to povie vo videu možno, alebo Boris. Ale Boris to asi neviem, ale určite vám to povie Boris alebo Sebastian. A samozrejme, že dám všade kamery, no keď budeme mať kamery, my si kúpime so Sebastianom a s Borisom, však to bude spoločné, to bude moja a ich dvoch. No, to budú spoločné, to nebudú všelikého, ale budú to celkom dobré, ale budem sa snažiť, aby ste mi dávali odbery a keď mňa budete podporovať, tak možno si kúpiť novú kameru a tak. To som vám už hovoril. Ale je to samozrejme dobré, ja teraz natáčam na mobil, lebo nemáme kameru ani foťák. Ako ste videli v tom videu výlet do Košíc, Momu a Expa, tak to bolo celkom dobré, ale zase Expo je viacej dobrý než Moma a Expo je, či Gogo je viacej lepší než Expo. A kto je lepší? No, toto nevie porovnať asi Gogo, ale oni to majú lepšie kamery než my máme len mobily na natáčame. A potom by som, keby sme mali kamery, tak by som ukázal, keby som mohol natočiť, teraz môžem natočiť na SDS, ale samozrejme to, a Pokémon Go samozrejme, ale Pokémon Go budem natáčať, keď budem mať kameru. To už viete. Lebo asi tak si kúpim za 3 roky, asi za 2, keď moja mama dovolí, naša. A uvidíme, jak vy budete dávať odbery aj im, Sebastianovi. Oni majú už 10 odberov, ja máme 5 odberov, takže musíte ma pozerať často, lebo sa všetko dozviete, či som dobrý youtuber, alebo zlý. A uvidíte, že ako to natáčam a čo budem natáčať. Takže toto by bolo z dnešného videjka všetko. Stačí hodniť like, ak sa mi videjko páčilo, a koment a dielajte. Čaute!